Tak čo, uhadnete, kde som? V Dúbravke. A mám tu pre vás jednoizbový byt na predaj. Poďte si ho so mnou pozrieť. Byt má 49 metrov štvorcový, samostatný šatník, príjemný balkón. Je vhodný ako štartovací byt alebo investičná príležitosť. Ak hľadáte jednoizbový byt, ktorý si chcete zariadiť podľa svojich predstav, príďte sa naň pozrieť osobne. Vidíme sa na obliadke.